potom vošiel do Jericha a prechádzal cezeň. A tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, zatúžil vidieť Ježiša, kto to je, ale nemohol pre zástup, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na planý figovník, aby ho uvidel, lebo práve tade mal ísť. Keď Ježiš prišiel na to miesto, pozrel sa hore a povedal mu, Zachej, poď rýchlo dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zíšiel a prijal ho s radosťou. Keď to videli, všetci šomrali. Vošiel k hriešnemu človekovi, ale Zachej vstal a povedal pánovi, Pane, polovicu svojho majetku dám chudobným, ak som niekoho oklamal, vrátim štvornásobne. Ježiš mu povedal, dnes prišla spása do tohoto domu, veď aj on je Abrahámovým synom, lebo syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Tým, čo to počuli, pridal ešte podobenstvo, hlovol blízko Jeruzalema a oni si mysleli, že sa už zjaví Božie kráľovstvo a tak povedal, Istý človek vznešeného pôvodu odchádzal do ďalekej krajiny prevziať kráľovstvo a potom sa mal vrátiť. Zavolal si svojich desiatich sluhov, dal im desať mín a povedal im, obchodujte, kým sa nevrátim. Ale jeho občania ho nenávideli a vyslali za ním posolstvo s odkazom, nechceme, aby tento nad nami kráľoval. Keď sa po prevzatí kráľovstva vrátil, dal si zavolať sluhov, ktorým dal peniaze, aby zistil, koľko kto získal. Prišiel prvý a vravel, pane, tvoja mina získala desať mín. On mu povedal, správne dobrý sluha, pretože si bol verný maličkosti. Maj moc nad desiatimi mestami. Prišiel druhý a vravel, pane, tvoja mína vyniesla 5 mín. Aj tomuto povedal, ty máj moc nad piatimi mestami. Iný prišiel a hovoril, Pane hlad, tvoja mína, mal som ju uloženú v šatke, bal som sa ťa, lebo si prísny človek. Berieš, čo si si neuložil, a žnieš, čo si nezasial. On mu povedal, zlý sluha, podľa tvojich vlastných slov ťa súdím. Vedel si, že som prísný človek, že beriem, čo som si neuložil a žnem, čo som nezasial. Prečo si teda nedal moje peniaze peňazomencom. A ja by som si ich bol po návrate vybral, aj z úrokmi. A tým, čo tam stáli, povedal, vezmite mu mínu a dajte ju tomu, čo má desať mín. Oni mu vraveli, pane, veď má desať mín. Hovorím vám, každému, kto má, ešte sa pridá, ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. A mojich nepriateľov, čo nechceli, aby som nad nimi kraloval, privete sem a pobite ich predo mnou. Ako to povedal, išiel po predku a uberal sa do Jeruzalema. Keď sa priblížil k Betfage a Betány pri hore, ktorá sa volá Olivová, poslal dvoch učeníkov so slovami poďte do dediny, čo je pred vami. Len čo do nej vôjdete, nájdete priviazané osliadko, na ktorom nikdy nejaký človek nesedel. Odviažte ho a privedte. A keby sa vás niekto opýtal, prečo ho odvezujete, poviete, pán ho potrebuje. Tí, ktorých poslal, odišli a našli všetko tak, ako im povedal. Keď osliadko odvezovali, povedali im jeho majitelia, prečo odvezujete osliadko? Oni povedali, pán ho potrebuje. Osliadko priviedli k Ježišovi, prehodili cezen svoje plášte a posadili na Ježiša. A košiel prestiel na cestu svoje plášte. A keď sa už blížil k úpeťu Olivovej hory, začali celé zástupy učeníkov – radosne veľkým hlasom chváliť Boha za všetky zázraky, ktoré videli a volali. Požehnaný král, ktorý prichádza mene pánovom, pokoj na nebi a sláva na výsostiach. Vtedy mu niektorí farizei zo zástupu povedali, učiteľ napomeň svojich učeníkov. On odvetil, hovorím vám, ak budú oni mlčať, budú kričať kamene. Keď sa priblížil a zazrel mesto, plakal nad ním a hovoril, kiež by si aj ty v tento deň spoznalo, čo ti prináša pokoj. Ale teraz je to skryté tvojim očiam, lebo prídu na teba dni, keď ťa tvoji nepriatelia oboženú valom, obklúčia ťa a zovrú zo všetkých strán, zrovnajú zo zemou teba. I tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameň na kameni, lebo si nespoznalo čas svojho navštívenia. Keď vošiel do chrámu, začal vyháňať predavačov a povedal im, napísané je, môj dom bude domom modlitby a vy ste z neho urobili lotrovský pelech. A denne učil v chráme, ale veľkňazi, zákonníci a vodcovia ľudu, sa usilovali zabiť ho iba že nevedeli, čo robiť, lebo šetok ľud na ňom vysel a počúval ho.